Zdravíme všetky hamburgerové deti. Som strašne nervózny, lebo prvýkrát hrám úlohu klapky. Keďže robotu není, ale tu môj ďalší kolega Radovan. Radovana určite poznáte ako veľkého experta na verejné financie, na rozpočet, na sociálny systém a zároveň veľkého kritika, takže s ním sa budeme baviť o najnovších nápadoch, ktoré sa na nás rútia. Koaličná rada sa stretla, alebo stretne sa zase v pondelok, aby rozporcovala medveďa, ako sa hovorí, alebo inak povedané, aby pripravila 64. kolo sociálneho balíčka a potešila všetkých svojich potenciálnych voličov. Už sa nám tu zjavujú prvé prísľuby a dary. My sme si ich rozdelili na také dve skupinky. Jedna skupinka je výdavkové, teda čo nám tá alebo ona strana sľubuje, že nám dá zo štátneho rozpočtu. A druhá skupinka je, že nám sľubujú, čo nám nevezmú z našich peňaženiek. Čiže to sa týka daní a odvodov. Najskôr sa teda pozrieme na to, čo nám sľubujú, že nám dajú z rozpočtu. Žijeme v tzv. Mamičkovskej dobe. To znamená, že každý sociálny balíček musí mať opatrenie pre mamičky a pre mladé rodiny. Teraz sme sa dostali k takému novému návrhu. Najsilnejší a najdrahší návrh bude predĺženie materskej na 52 týždňov. Tento návrh vznikol asi tak, že niekto priniesol poslancom rozpočet sociálnej poisťovne, kde sa ukazuje, že už v tomto roku mohol byť prebytok. A teraz ten prebytok sa dá použiť dvomi spôsobmi. Buď sa dajú znížiť odvody, alebo sa dajú zvýšiť dávky. Poslanci alebo jedna strana prišla s návrhom na zvýšenie dávok. A teda Slovensko má momentálne štvrtú najdlhšiu matersku medzi krajinami OECD. A chce ju mať na prvom mieste, aby sme nemali 34 týždňov, ale 52 týždňov. Toto opatrenie bude stať 150 miliónov eur, slušný balík, a otázka je, čo vlastne prinesie, pretože dlhšia materská ženy do práce nevráti, skôr naopak, bude ich motivovať ostať doma, vyčerpať ju v maximálnej miere, a zároveň sa dostávame do situácie, že materská je už dnes v plnej výške predchádzajúceho čistého príjmu, a priemerná výška materskej dosahuje 650 eur. Takže tá dávka ako taká je v podstate vyššia, ako mnoho ľudí zarába na trhu práce. No ale čo tých 150 miliónov znamená? Pozrieme sa na to bližšie, lebo vieme, že dôchodkový systém sám o sebe je deficitný. Sú tam teda ešte ďalšie iné položky. Toto sa vypláca z nemocenskej, nie? Materská dávka. Dôchodkový systém je natoľko drahý, že žiadnych 18% ho nikdy nevedelo zafinancovať a on je vytrvalo financovaný z prebytkov ostatných fondov. Takže aj kým existoval prebytok vo fonde poistenia v práce neschopnosti, tak aj tento prebytok slúžil na starobné dôchodky a teraz sa tento prebytok nielenže vyčerpá, ale v tomto fonde dokonca vznikne diera. Takže buď budeme musieť platiť vyššie odvody na iné fondy, alebo štátny rozpočet zase bude musieť dotovať sociálnu poisťovňu. Čiže vyššia materská, ak sa na ňu tešíte, tak zároveň ale musíte rátať s tým, že stav sociálnej poisťovne sa pomerne výrazne zhorší. Ak tomu dobre chápem, ak to prejde v takej podobe, akej to zatiaľ cirkuluje, že by to mohlo byť. No ale sú tam aj iné výdavkové opatrenia, nielen materská, ale zase aj o rodičovskej sa hovorí. Zvyšovanie rodičovského príspevku, ten príspevok objektívne nie je nejak bohviaký vysoký. V okolitých, 230 eur. V okolitých krajinách je vyšší a v Českej republike by sa mal podstatne viac zvýšiť. Ale tam je zaujímavý akurát ten návrh zavedenia flexibilného rodičovského príspevku, čo dáva zmysel, pretože to môže pomôcť ženám, ktoré by sa skôr chceli vrátiť do práce, tak oni si ho budú môcť vyčerpať v celej sume, ale za kratšie obdobie, tak toto funguje aj v Česku a to je celkom logické opatrenie. Čiže nebolo by, že mesačne 220 koľko si eur, ale bolo by, že každá matka má k dispozícii x tisíc eur a tie si vyčerpá za rok, za dva, za tri, podľa jej ľubovole, ako si presne tak myslí. No ešte SNS má ďalší nápad, pre zmenu nové poukazy, športové poukazy. Je to by zamestnávateľia platili, predpokladám zase. To neviem presne. Toto si vystrihneme odtiaľ, tieto športové poukazy. Ja by som ich tam nechal, pretože ja som presvedčený, že to budú zamestnávateľia. Poďme ďalej v tých výdavkoch. Je tam ešte niečo?
V tých návrhoch nie sú žiadne iné zásadné výdavky, teda okrem zdvojnásobenia príspevku k dôchodkom, vianočného príspevku, čo samo o sebe je nebezpečné opatrenie, pretože je to nabehnutie na cestu k 13. dôchodku. 13. dôchodok v zásade by pre sociálnu poisťovňu znamenal 500 miliónov eur, čo si vieme len veľmi ťažko predstaviť a bol by to je v podstate 2 až 3 percentuálne body na odvodoch naviac. To stále hovoríme, možno by sme mohli zopakovať, že ako sa vyvinie vlastne situácia z toho pomeru pracujúcich a dôchodcov, lebo tu podľa mňa treba neustále opakovať, keď sa bavíme o výdavkoch sociálneho systému, pretože dnes to vyzerá relatívne OK, tá sociálna poistenia funguje, tam nejaká ročná dotácia je relatívne malá, nie zatiaľ? Tá už je teraz nulová dokonca. Tá je nulová, čiže vyzerá to, že vlastne všetko fičí, ale tá situácia sa úplne dramatickým spôsobom zmení. Presne tak, lebo my sme na vrchole ekonomického cyklu, nezamestnanosť sa dostala na 5% a teraz nás už nečakajú moc lepšie časy, ak tak skôr horšie časy, že môže klesnúť počet odvádzajúcich a zároveň dôchodkový systém je nastavený tak, že on vlastne reflektuje tie predchádzajúce príjmy prispievateľov. Takže ono, aj keď vám rastú mzdy a zvyšujú sa príjmy z odvodov poisťovne, tak to ale zároveň znamená, že v budúcnosti budú rásť dôchodkové nároky tých, ktorí tie odvody dnes platia. Čiže dôležitý je aj pomer poberateľov a prispievajúcich do systému, nestačí sa opierať len o rast miest. A to, že sme sa dnes alebo minulý rok už dostali do situácie, že počet seniorov je vyšší ako počet detí, tak to je známka toho, že ten problém sa bude len zhoršovať. Ale tak to je stará pesnička, ktorá plnila médiá v čase pred prijatím stropu dôchodkového veku. A tento problém budeme musieť riešiť buď to zvyšovaním odvodov, alebo pomalším narastom dôchodkov. Ja to zhrniem, máme tu tri základné výdavkové sluby. Dlhšia materská, vyšší rodičovský príspevok a potenciálne flexibilný rodičovský príspevok a vyšší príspevok k vianočnému dôchodku, čiže kvázi už čoraz sa to viac podobá na 13. dôchodok. Ja prejdem na tie daňové veci, na to, čo nám štát chce nechať, alebo čo nám teda sľubujú strany, že nám po voľbách nechajú. Asi to, čo sa zhodneme, to najzaujímavejšie, najlepšie a to, čo tu už dávno malo byť, je, že sa navrhuje, že sa zvýši nezdaniteľná časť základu dane. To je to, že dnes je to nejakých 3900 eur, čiže ak vy zarobíte za rok 15 000 eur v zamestnaní, tak z tejto sumy si odrátate tú nezdaniteľnú časť základu dane, veľmi zjednodušene, a dane z príjmu platíte až z toho zvyšku. Čiže je to ako keby čas, z ktorej sa vôbec neplatia dane. Volá sa to tichá daň, alebo fiscal drag, alebo tiché zdanenie a je to spôsobené tým, že nezdaniteľná časť základu dane sa viaže na životné minimum a životné minimum rastie pomalšie ako inflácia, rastie pomalšie ako rastú mzdy. To znamená, že človek s priemernou mzdou alebo aj s minimálnou mzdou platí neustále vyšší podiel zo svojho príjmu na dani z príjmov. Pre bežné rodiny v domácnosti to v priebehu 10 rokov znamená, že platia vlastne už o 2% viacej, ako platili predtým. To zvýšenie NČZD je urobené jednoducho a rýchlo, aj keď mohli by sme sa baviť o nejakej koncepčnej zmene. Že by sa neviazalo na životné minimum, ale že by sa napríklad zvyšovalo o priemernú mzdu, o rast priemernej mzdy. Ale to by do budúcnosti znamenalo vyšší výpadok. Čiže aký je ten teraz návrh, o ktorom sa diskutuje? Tam sa len zmení ten násobok životného minima z 19,2 násobku na neviem, 20,7 alebo 21 násobok. Čiže mierny posun. Čiže je to mierny posun a keď sa to prepočíta, tak to vychádza na človeka s priemernou mzdou na necelých 100 eur ročne, že by mu ostalo v čistom viacej. Ale tak ono je to zaujímavé hlavne pre ľudí s veľmi nízkou mzdou, nie? Že tým s minimálkou by to pomohlo v princípe najviac. No, vďaka tomu, že na Slovensku existuje milionárska daň, ktorá postupne vypína túto odpočítateľnú položku, tak zvýšenie NČZD by nepomohlo ľuďom, ktorí zarábajú 5000 mesačne. Ono pomôže v rovnakej miere všetkým tým, ktorí tú daň z príjmov platia. Čiže aj človeku s minimálnou mzdou a proporčne k jeho príjmom to pomôže viacej. Zamestnancom s priemernou mzdou to pomôže v absolútnej výške rovnako, ale menší diel čistého príjmu.
Potom je tu druhá sada toho, čo by sme my mohli ušetriť vo svojich peňaženkách, a to sú odvody. To je ďalší návrh zhodou okolností opäť zo strany Most, ktorí vo svojich opatreniach nemajú teda rozdávanie, ale majú obetovanie príjmov, odvodových príjmov. To je presne tá otázka, že keď sociálna poisťovňa sa dostala do prebytku, takže či ten prebytok rozdeliť v podobe vyšších dávok, alebo že si niekto povie, že tak nebudeme tie peniaze presúvať z jedného vrecka do druhého a potom, aby sme ich tým matkám vrátili, však ich manželia platia celý čas tie odvody a potom sa im dostanú nazad. A aj naopak to funguje. Ale jedna z cest je, ako platiť nižšie odvody. Navrhuje sa zníženie odvodov na invalidné poistenie. Invalidné poistenie je dlhodobo prebytkové, viac ako o tretinu. Ono v zásade je to jedno, ktoré poistenie sa zníži, pretože tá poisťovňa aj tak všetko, čo ostane, dáva na dôchodky. Nakoniec sa to zmieša v jednom veľkom hrnci. No ale nebolo by možno lepšie, keby z tých prebytkov sa vytváral nejaký záložný fond do budúcnosti pre tú sociálnu poisťovňu? No pikantné je, že v poisťovne existuje niečo, čo sa volá rezervný fond Solidarity, ale v ňom neustáva absolútne žiadny prebytok ani záložná rezerva. Ako každá rezerva otvára otázku, že či je to dobrý spôsob, ako držať peniaze na mieste, pretože peniaze treba zhodnocovať. A z pohľadu poisťovne alebo štátu môže platiť, že vyšší ekonomický rast, ktorý umožní vyšší rast miest, znamená, že v budúcnosti sa tie prostriedky získajú ľahšie, ako keby dnes štát tú rezervu držal a zhodnocoval ich by 1%. Je to jasné. Poďme na trojku, tá už je z dielne SNS. Je tu nižšia DPH na potraviny, teda začalo to ako nižšia DPH na potraviny. Čím ďalej koaliční partneri rokujú, tak tým bizarnejšie rozmery to dostáva. Čiže aká je situácia teraz? Nižšia DPH na potraviny bude, nebude? Aká? Ja viem povedať, aká situácia bola včera, pretože čerpám informácie z novín, aká je situácia dnes, neviem. A aktuálna informácia je taká, že nedôjde k plošnému zníženiu DPH na potraviny, ale budú iba vybraté potraviny. Čiže k tej 10% sadzbe, ktorá dnes je na meso, na mlieko, je na maslo, niekoľko druhov, tak sa pripojí ovocie a zelenina, ale treba upozorniť, že ovocie a zelenina lokálneho charakteru. Čiže nie banány? Autori tohto návrhu práve vylúčili banány a tropické ovocie, pretože asi to človeku škodí a namiesto pomarančov a citrónov by mal používať lokálne produkty s vysokým obsahom vitamínu C. A mala by tam pribudnúť napríklad aj brindza, ktorá doteraz nie je, takže taký ten... A ešte fujary údajne. Ten selektívny prístup k zdaňovaniu pokračuje a nezávidím obchodníkom, ktorí budú musieť rozlišovať, ktorá zelenina, ktoré ovocie by malo mať nižšiu DPH, ktoré vyššiu, a ten chaos v cenách, ktorý, alebo chaos v sadzbe, bežný spotrebiteľ nebude potom vôbec tušiť, čo je zníženie ceny, čo je nižšia sadzba. Tam je zaujímavé aj vlastne zníženie hodnoty tohto sľubu alebo daru, že pri tej celkovej zníženej sadzbe na všetky potraviny by to znamenalo výpadok tuším 800 alebo 700 miliónov eur. Tým, že vlastne ten rozsah tých potravín sa veľmi výrazne zúžil, ovoci, zelenina tvorí myslím nejakých 7% nákupného košíka potravín, čiže alebo do 10%. Takže aj hodnota tohto sľubu pre nás voličov výrazne poklesla. Ja by som ešte spomenul jednu vec, že môžeme mať 1000 odporúčaní od Medzinárodného fondu Európskej komisie, ktoré hovoria, znižte odvody, znižte priame dane na prácu, na aktivitu a presunte to buď na majetok alebo na nepriame dane. Slovenská koalícia sa týmito odporúčaniami nejako neriadí a každý si ide svoju. Ale úplne na záver sme si nechali pre nás také najzaujímavejšiu oblasť, to je daň z príjmu právnických osôb, teda korporátna daň, to čo platia firmy. Dnes je na Slovensku sadzba 21%, sme v rámci východnej Európy, respektíve východoeurópskych členov Európskej únie, krajina s najvyššou sadzbou. No a zase pred pár týždňami SNS prišla s návrhom 15% na sadzba, dielo výbuch bomby.
Znamenalo by to výpadok zase rádovo niekoľko stoviek miliónov eur, ale bolo by to pomerne zásadný krok. Dnes už je to výraznejšie očesané. Takže ako to vyzerá? No, stalo sa presne to, čo sme sa báli, že akoby extrémne odvážny návrh sa nakoniec oseká takým spôsobom, že to bude extrémne neodvážny návrh. Tá aktuálna podoba, o ktorej sa diskutuje, že by tá sadzba sa mala sťahovať iba na firmy s obratom do 100 000 eur, tak to je vlastne omrvinka. No, je tam 50, nie? Či 100 000 eur? Myslím, že 100 000 eur sa posledne písalo. A keď si to zoberieme kvantitatívne, tak každé zníženie dane z príjmov právnických osôb, jeho dopad sa dá merať podľa výpadku. Ten pôvodný návrh 800 miliónov eur bol odvážny a v podstate nezodpovedný, lebo treba povedať, že strana, ktorá to navrhla, nemala v rukáve a stále nemá žiadne úsporné opatrenia, ktorými by to financovala. Ale ten súčasný návrh, ťažko sa dohľadávajú informácie, ťažko odhadneme, ako sa firmy zachovajú, ale nech je to 40 miliónov, 50 miliónov eur. No, môžeme sa zamyslieť na nejakom konkrétnom príklade. Koľko môže byť vykázaný zisk alebo zdaniteľný základ firmy, ktorá má 100 000 eur. Tak vezmite si, že obrad je 100 000 eur. Povedzme, že je to veľmi spoločensky zodpovedná firma, ktorá zaplatí z toho 10% z toho pôjde na daň, čiže sme na úrovni 10 000 eur, teda daňový základ, že základy, zisk, tak, zisk, pardon, 10 000 eur, 21%, 2100 eur by dnes platili daň, vlastne po tomto opatrení by platili 1500. Takže bude to šialených 600 eur, ktoré 600 tej firme ostane. 600 eur nepokryje mzdové náklady na jednomesačnú minimálnu mzdu. A teraz, nie že by som bol proti tomu, aby bola tá 15% sadzba, ale dôležité je si povedať, že firma s obratom 100 000 eur je veľmi malá firma. Keď sa pozrieme do Poľska, tak tam podobný systém nižšej sadzby pre menšie firmy panuje tiež. Tá sadzba je ale 9% a týka sa to firiem, ktoré majú obrat menej ako 1,2 milióna eur. Čiže pre 10-násobne väčšie firmy. A keď sa pozrieme do Maďarska, kde je 9% úplne pre všetky firmy, tak je to úplne iný level. Takže ja osobne si myslím, že tých 15% by bolo asi politicky a spoločensky nepriateľné, keby sme ich dali veľkým korporátom, veľkým bankám, mobilným operátorom. Ale pokiaľ vláda nie je ochotná mať iba jednu sadzbu a znižiť ju povedzme na 19% na úroveň Česka alebo na úroveň, mnohí majú obľúbené Slovinsko, ktoré má tiež 19% sadzbu, tak uvažujme o tomto dvojsadzbovom modeli, ale ten spodný limit by mal byť výrazne vyšší. Nech je to 1 milión eur, týchto firiem je veľa a sú to aj veľké produkčné firmy, pretože ako firma do 100 000 pravdepodobne zamestnáva jedného človeka, možno dvoch, ak vôbec. Takže ak má mať toto opatrenie zmysel, tá hranica musí byť podstatne vyššia. Inými slovami, nie je to zlé, ale voči pôvodnému návrhu, ktorý bol pomerne gigantický, sa to zmenilo na takéhoto maličkého trpazlíka, kde viacero podnikateľov ušetria rádovo stovky eur ročne, ale to nie je suma, ktorá by akýkoľvek zasiahla kvalitu podnikateľského prostredia na Slovensku. Dobre, že hovoríš o tom podnikateľskom prostredí, pretože to je vlastne hlavný argument, prečo by k tomu zníženiu sadzby malo dôjsť. Okrem toho, že v tom zahraničí, aj okolitom zahraničí je tá sadzba nižšia, a teda aj pre zahraničných investorov sme menej atraktívni, tak ten fakt, že podnikateľské prostredie sa na Slovensku bohvie ako nezlepšuje, v rebríčku Doing Business sme si polepšili z 29. miesta na 42. To je ironia, kto by nechápal. Zo 100 opatrení pro podnikateľských balíčkov sa podarilo uviesť do praxe asi 40, ale keď si k tomu pridáme zvýšené náklady na zamestnávanie, príplatky k mzdám, keď k tomu pridáme dodatočnú byrokraciu, ktorú nesú podnikatelia na rekreačné poukazy a množstvo iných opatrení, tak ako z toho vychádza, že si to podnikatelia tú nižšiu sadzbu jednoducho zaslúžia. Môžeme použiť príklad Dánska, ktoré je
na jednom z najvyšších miest doing business. Ich daňová sadzba je 22%, čiže len tesne nad Slovenskou. Takže my máme podobnú sadzbu ako Dánsko a zároveň výrazne horšie podnikateľské prostredie. Neviem, čo chceme. Máme tu teda dve skupiny opatrení. Budú stať, ak teda prejdú, oni samozrejme všetky neprejdú asi v tejto podobe, ale majú potenciál stať niekoľko stoviek miliónov eur. V roku 2019 by mal byť vyrovnaný rozpočet oficiálne, je to taký darček Kažimíra Slovensku pri jeho odchode z funkcie. Ale bez ohľadu na to, či vlastne prejdú tieto opatrenia, už dnes Rada rozpočtovej zodpovednosti hovorí, že je tu veľké riziko, že ten vyrovnaný rozpočet nebude v roku 2019. Na jednu stranu o tých rizikách hovorila už predtým, týka sa to hlavne nedaňových príjmov, kde štát si v podstate nasľubuje, koľko sa mu podarí zarobiť na emisných povolenkách, na dividendách a ostatných nedaňových príjmoch. Na druhú stranu žiadny rozpočet sa nedá naplánovať na euro presne a potom dochádza k spomaľovaniu ekonomického rastu a tie daňové príjmy neporastú tak, ako by si štát predstavoval. Ak by k tomu prišlo ešte nejaké zavedenie nižších sadzieb daní, pretože myslím, že aj tá daň z príjmov právnické osoby je navrhnutá tak, že by sa vzťahovala už na toto zdaňovacie obdobie, tak ten výpadok by bol už teraz vyšší. Takže kto si prečíta túto správu, tak by nemal povedať, že neškrtajme dane, ale mal by povedať, vážení politici, vážené ministerstva, otvorte si záverečnú správu implementačnej jednotky, kde uvidíte mraky červenej farby na opatreniach, ktoré majú šetriť peniaze, prinášať úspory, ale tieto opatrenia nie sú naplňované. Inými slovami, každý rezort má dostal domácu úlohu, rádovo 10, 20, 30 domácich úloh, akým spôsobom by mal zefektívniť svoju činnosť, akým spôsobom by mal šetriť výdavky. Dovolím si tvrdiť, že 3 štvrte z týchto úloh sa vôbec nedejú alebo sú vo výraznom omeškaní, čiže nešetrí sa. A tam je teda asi, to je náš záver, že máme tu dané sľuby, môžu stať pomerne dosť veľa peňazí, niektoré z nich sú nedobré, niektoré z nich sú dobré, ale aj tie dobré bude treba zaplatiť. Ale zaplatiť by sa to malo z úspor. Súhlasím. Koniec. Amen. Tma.